16 stráž. To je zbraň. Pohoď. 16 jednotka. Pohoď. Vážení prítomní, ďakujem vám všetkým za účasť v Klenovci na pietnom akte pri príležitosti 80. výročia Slovenského národného povstania. Zároveň vás všetkých pozývame na pokračovanie tejto akcie na Chorepe. Autobus je pristavený na zastávke. Nech sa páči, tešíme sa na vás. Členovia klubu vojenskej histórie, pozor! 16 stráž, na poctu zbraň!
bohov. Tak s Bohom. Musím už ísť. Každú chvíľu čas nám do boja zavelí. Neplač toľko. Poutieraj si slzy a odprevaď ma iba do dverí. Neboj sa. Vrátim sa. S plameňou a dymu boja z diaľky hmlistej vrátim sa k tebe, k brieske smutnolistej. A ak mi nebodaj pri nočnom útoku mína nohu odtne, priplazím sa k tebe nocou, po tme. Ak mi strela zlá ruku prepáli, s podviazanou rukou pritackám sa k tebe cez mláky a cez skaly. Ak aj šrapnel vyhasil by mojich očí pár, makajúci mojim rukám žiariť bude cestou k tebe tvoja drahá tvár. Ak mi guľka oceľová hlavu prestrelí, pošlem k tebe svoje nedotknuté srdce. Ukry ho pod vankúšom. Nech ti v noci ďalej tiká v našej posteli. Neboj sa. Vrátim sa. Vážené dámy, vážení páni, vzácni hostia. Úvodné verše s názvom Rozlúčka partizána sú z pera účastníka Slovenského národného povstania Františka Bábelu, ktorý pôsobil tu v našom Gemeri. Dnes už nikto nezistí, koľko mladých chlapcov pred 80 rokmi zobralo do ruky zbraň a odchádzalo do boja s podobnými slovami. S podobnými slovami rozlúčky, aby vzdorovali zlu, aby vzdorovali presile. A aby sa takéto chvíle neopakovali, nech sú nám tieto slová navždy mementom. Vážení prítomní, dovoľte mi, aby som vás v mene organizátorov, ktorými sú Obec Klenovec, Oblastný výbor Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov a základná organizácia Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov v Klenovci srdečne privítala na týchto regionálnych oslavách 80. výročia Slovenského národného povstania, ktoré sa konajú tu, v horskom sedle Chorepa, ktoré je jedným z mnohých lokalít Klenovca a nášho regiónu, na ktorých sa písala táto významná história našich slovenských dejín. Pri tejto príležitosti mi dovoľte privítať vzácnych hostí. Poslanca Národnej rady Slovenskej republiky a okresného predsedu strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, pána Ivana Hazuchu. Vítam všetkých poslancov samospráv nášho regiónu. Ďalej vítam predsedu oblastného výboru Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov, pána Štefana Baláža. Privítanie patrí všetkým členom základných organizácií Slovenského zväzu protifašistických bojovníkov nášho regiónu. Privítanie a poďakovanie patrí aj členom historickej kolónii vojenskej techniky.
No a s potešením vítam aj vás všetkých. Vážení účastníci osláv 80. výročia Slovenského národného povstania, dovoľte mi, aby som v tejto chvíli poprosila o príhovor starostku obce Klenovec pani Katarínu Pribylincovú a následne potom sa nám prihovorí aj pán poslanec Národnej rady Slovenskej republiky, pán Ivan Hazucha. Vážení prítomní, dnes sa tu na Chorepe po 80. rokoch si pripomíname jeden z najdôležitejších medzníkov našich dejín, Slovenské národné povstanie. 29. august 1944. Občania našej obce sa aktívne zapojili do povstania, o čom svedčia aj podrobné zápisy z tohto obdobia na 25 stranách obecnej kronike. Z týchto autentických historických záznamov sa dozvedáme, aké ťažké a krušné chvíle prežívali všetci obyvatelia našej obce. Aj miesta, na ktorých sme sa stretli, sú posiaté krvou dvoch povstaleckých vojakov, z ktorých jedného po zásahu mínou, keď ešte žil, dobili vojaci pažbami z pušiek, Nemci. V októbri počas potlačenia Slovenského národného povstania. 300 metrov pod nami stála kolešňa Jána Bálinta, do ktorej ešte pred vyhlásením Slovenského národného povstania boli v kasárni v Brezne dovezené zbrane nielen pre Klenovčanov, ale i pre okolité obce. Ale aj v tých ťažkých a pohnutých časoch sa prejavila súdržnosť ľudí. Pomáhal každý, kto mohol, a každý chcel byť osožný, akýmkoľvek spôsobom. Po vyhlásení povstania sa do zbrane prihlásilo vyše 800 mužov. Výcvik viedol nadporučík Hruška, pozdejšie veliteľ obranného úseku a ešte neskôr riaditeľ základnej školy. Povstanie organizoval Revolučný národný výbor. Predsedom bol Ján Štefánik, významnými členmi Ľudovít Kačani a najmä nedocenený evanielický farár Pavel Slosiarik, ktorý bol tajomníkom. Pozdejšie, počas silvestrovskej rázie, sa pričinil o nevypálenie Klenovca a zabránil postrieľaniu jeho obyvateľov. Neoceniteľnú pomoc poskytli dobrovoľníci, ženy i deti. Bola to nielen materiálna pomoc Klenovčanov povstaniu, ale v každom dome na vrchoch pomáhali partizánom z brigády Chruščov majora Sadilenka. Aj počas tuhej zimy delili sa o jedlo, o prístrešie. Skrývali ohrozené osoby z Turca, Židov a aj osobnosti, ako bol i spisovateľ Baršč Ivan a ďalší. V Klenovci bola povstalecká nemocnica, vydával sa časopis Napred. K SNP ma viažu aj osobné dôvody. Môj starý otec, František Zvozil, ako žandár sa aktívne zapojil do povstania, okrem iného bol pri zatknutí špióna a zradcu Anteka. V Núšti mal vážne problémy a hrozila mu smrť. Môj sused, pán Brndiar, Vrbina, samotár partizán, svojím spôsobom dobrodruh, ale aj ako kapitán veliteľ oddielu u majora Sadilenka. Pozdejšie bol z časti jeho príbeh námetom pre scenár Mináčovho filmu Kapitán Dabač. A tak by som mohla rozprávať ďalej, pretože ak by sme chceli menovite poďakovať a vyzdvihnúť každého občana, ktorý sa v tomto období aktívne zapájal do národno-oslobodovacieho hnutia, boli by sme tu veľmi dlho. Dnes vyzdvihujeme spolupatričnosť, odhodlanosť a obetavosť všetkých, ktorí neváhali a mnohí obetovali i to najcennejšie a najdrahšie, čo mali, svoj vlastný život. Veď v priebehu povstania
druhej svetovej vojny zahynulo 12 Klenovčanov. Do koncentračných táborov bolo odvlečených 37 občanov, z ktorých sa 8 už nikdy nevrátilo. Je dôležité mier chrániť, pretože ako sa môžeme dennodenne presvedčiť, nie je to nič samozrejmé. Veď pokiaľ človek nežije v mieri, nemá vlastne nič. Nemá rodinu, zázemie, prácu a istoty do budúcnosti. Klenovčania, za zapojenie našich predkov do národno-oslobodovacieho boja máme byť na čo hrdí. A preto treba pestovať túto hrdosť najmä u našich detí a vnúčat, aby na túto najvýznamnejšiu stránku našej histórie nezabudli. My všetci sme pokračovatelia ideí mieru, ľudskosti a spolupatričnosti medzi národmi. Len na nás všetkých záleží, aby naše deti nikdy nepocítili útrapy, ktoré prináša vojna, a aby vyrastali v mieri s úsmevom na perách. Urobme všetko preto, aby náš život, ktorý tu dnes žijeme, bol krajší a lepší aj pre ostatné generácie. Nedovoľme, aby odkaz Slovenského národného povstania zostal zabudnutý. A dnes by som chcela pozdraviť pani Zuzanku Mázorovú. Oslavy SNP so žijúcou pamätníčkou vojny po 80 rokoch sú vzácne pre nás všetkých. Hlavne pre obec Klenovec, Slovensko a pre ňu taktiež. Veď v 101. roku života prísť na pietnú spomienku a byť živým dokladom je úctyhodné a výnimočné. Hovorím o našej rodáčke, 50 rokov bývalej občianke, oduševnenej Klenovčianke, pani Zuzanke Mázorovej, rodenej Kamoďovej, z Klenovských Javoriniek, tu pod Chorepou, vtedy číslo domu 1161. Autentickosť tohto jej strašného vojnového príbehu z Klenovských Javorinok umocňujú tieto jedinečné, priam neskutočné historické fakty. Pani Zuzanka už je len jediná žijúca zo skupiny ľudí z Chotára, ktorí tu presne na tomto mieste pri pomníku stáli, pripravení na odstrel. Patrili medzi ne rodina Janková, Števková, Parobeková, Kováčiková, Jasenská, Kamoďová, dve rodiny Bencovcov, Lásková. Už je len jediná zo 4 susedov, rovesníkov, ktorí videli 2 mladých padlých partizánov, Jána Beňa a Pavla Zvaru, a prišli k ním hneď po zastrelení. Prežila hrôzy vojny práve tu, keď v pivnici mali partizánov a do izby prichádzali Nemci. Keď ju chceli odstreliť druhýkrát pre misku s masťou, keď zachránila dieťa v Perinke, Ondreja Bartu, a bolo toho ešte veľa. Je to ťažké, hoci aj počúvať, nie to prežiť. Zaslúžene jej vzdávame úctu, veď je pomyselný zástupca všetkých, čo tu na Chorepe a Klenovských Javorinkách prežili. Maminka má veľmi dobrú pamäť
A pre nich všetkých bolo najväčším ocenením, že vlastne ich pustili, že ich neodstrelili a mohli sa vrátiť späť domov. Tieto všetky rodiny boli tu, stáli pripravení na odstrel a už zachránilo ich len motorka, ktorá prišla s tým odkazom. Mama to vie presne povedať, budete to niekde počuť, sú nahrávky. A vlastne to bol odkaz cez veliteľa Nemcov, cez pána farára Slosiarika. Oni sa to dozvedeli až neskôr, keď už boli doma, že ich životy zachránil on, pretože sa skamarátil s biskupom, teda so synom evanjelického biskupa a prosil ho, aby tých ľudí nepostriedal. Takisto na Klenovskej chorepe v poslednú chvíľu prišla motorka a dal sa pokyn, že nestrieľať. Tak asi toľko. Mama vám chcela aj zarecitovať, zaspievať, ale neviem, ako to bude, tak aby ste vedeli, že skutočne je to živé. Ona jediná z tých, ktorí prišli k týmto dvom, Jánovi Beňovi a Pavlovi Zvarovi. Jeden z nich, Ján Beňo, bol hore nad našim poľom, nad Kamoďove. Smerom na Sinec ležal tam a maminka spomína, že nemal topánky. Čiže tí, čo ho odstrelili, tak ho vyzuli a bol bosý. A ten druhý bol nedaleko tohto pomníka. Tých spomienok je veľa, ale aspoň takéto torzo a veľmi pekne vám ďakujeme, že sme mohli prísť medzi vám a mohla podať také živé svedectvo, ktoré vlastne z tejto časti Chotára od Hnúšte nie je zdokumentované a tie príbehy, ktoré sa nachádzajú v literatúrach, sú väčšinou z časti Ráztočné, z Korušina a samotný Klenovec. Tak aspoň toľko. Veľmi pekne ďakujeme a sme radi, že sme mohli prísť medzi vás aj v takomto vysokom veku. Ak sa dožijeme, o 2 týždne máme 101 rokov. Krásne sú i hory, krásne je i nebe nad tými horami. Boh žehná ťa. Ja vítam krátkými slovami. Ďakujem. Ona vie toho veľmi veľa, vie celú báseň Jelšava a vie minimálne 10 piesní evanjelických v biblickej kralickej češtine. Čiže tá pamäť je výborná napriek telesnej schránke. Ešte raz ďakujeme. Rodný môj kraj je najkrajší zo všetkých. Vážená pani starostka, vážení členovia Zväzu protifašistických bojovníkov, nadšenci z klubu vojenskej histórie, milí Klenovčania, občania Slováci, Slovenky. Dovolte mi oceniť prácu organizátorov, že si každoročne pripomínajú tieto udalosti a tento rok aj tu na Chorepe, na autentickom mieste, kde sa udiali udalosti, ktoré tu už boli spomenuté. Väčšina z vás, generácie, ktorí stojíte tu, si uvedomujete cenu mieru, pretože časť z vašich predkov, priamých rodičov, starých rodičov, bolo do týchto udalostí zapojených. Je to tak aj u mňa. Starý otec z maminej strany bol partizán na Poľane a otec bol regulárny vojak počas SNP v Brezne. Nás netreba presviečať o cene mieru. Pripomínanie si týchto udalostí má cenu najmä pre mladú generáciu. Samozrejme, okrem vzdávania vďaky,
ľuďom, ktorí sa zapojili, ktorí niesli obrovské hrdinstvo, obrovskú odvahu, nie len tým, ktorí sa chopili zbrane a bojovali za slobodu, ale aj tým ostatným, tak ako tu bolo spomenuté, ktorí im poskytovali podporu, stravu, oblečenie, útulky. Pri zraneniach bola tuhá zima. Možno si niekedy ani neuvedomovali, čo všetko riskujú. My to ešte vieme oceniť. Ale zdá sa, že svet sa za tých 80 rokov je pomerne dlhý vek. Dlhá doba. Mnohí si to prestali vážiť, prestali vnímať, akú cenu má mier. A nie sú to len prázdne slová. Ešte možno pred pár rokmi sa nám to mohlo zdať, že je to príliš vzdialené. A teraz to vidíme veľmi blízko. Bola vojna v Jugoslávii, nie je náš bezprostredný sused, ale bola veľmi blízko. Dokonca sme boli do nej v časti zapojení. Teraz je vojna na Ukrajine. Opäť ľudia zabudli na hrôzy vojny a šialeno ju podporujú. Nemusíme si hovoriť, každá vojna, aj tá najväčšia prvá, aj tá ešte väčšia druhá. Mimochodom som rád, že sa položil veniec aj padlým z prvej svetovej vojny. Obidve vojny boli o záujmoch. V obidvoch týchto veľkých vojnách zomierali Slováci. Ale nie za naše záujmy. Vždy sme zomierali za záujmy iných. Mocných tohto sveta, iných mocných štátov. A žiaľ, aj u nás, aj keď sme malá krajina s malým počtom obyvateľov, sa tiež nájde dosť ľudí, ktorí opäť chcú podporovať vojenský konflikt. My sme ho nevyvolali u našich východných susedov. Sme za to pomáhať postihnutým tejto vojny. Ale určite by sme to nemali robiť zbraňami. Každý náboj, ktorý sa pošle na Ukrajinu, je určený zničiť niečí život alebo niečie zdravie. Ja považujem za obrovský hyenizmus, že bola aj na Slovensku vyvolaná zbierka od ľudí na muníciu na Ukrajinu. A našlo sa ľudí, ktorí dávali. Neuveriteľný hyenizmus. Keďže sme malá krajina a vždy sme boli závislí od vôle veľmocí, sme za to, aby sme takýchto konfliktov pomáhali, ale iným spôsobom. Pomáhali riešiť a naprávať tie škody, ktoré vojnou vznikajú. Môj predseda aj na včerajších oslavách v Banskej Bystrici spomenul viackrát spomenutý výrok, že mier síce nie je všetko, ale bez mieru všetko ostatné nemá žiadnu hodnotu. Je potrebné si to neustále uvedomovať a vštepovať najmä mladej generácii, ktorá už preberá moc aj politickú, aj ekonomickú, aby na to nezabúdala. My sme tu na to, aby sme im to pripomínali. Z nás už určite vojna nevzíde. Ale od nich sa to ešte očakávať môže. Takže máme nezastupiteľnú úlohu v tomto a aj takýmito udalosťami pripomínať. Nevedel som si predstaviť nič lepšie, ako tu dokázala táto pani, bývalá občianka Klenovca, 101-ročná, myslím, pani Zuzanka. Takéto svedectvá, bohužiaľ, ale už prirodzene odchádzajú. Už je to len na nás. A tlačili sa mi slzy aj pri týchto slovách pani Zuzanky, ale aj včera osobne poznám
aj vy určite mnohí, pána Vladimíra Strmeňa. Tiež jedného z mála preživších účastníkov SNP. Keď som videl pri jeho úctyhodnom veku, myslím, že 96, a ešte aj ďalší v podobnom veku boli vedľa neho, vydržali tú páľavú, tú horúčavu s nadšením. Vladkovi nikdy nechýba úsmev. Bol rád, že je tam. A predsa sa našla hyena, ktorá počas oslávky bol v Banskej Bystrici, tak ho vykradli. Aká to obrovská neúcta, už ani neviem prejaviť to, že je to 96-ročný človek. Ale kto je to? Je to človek, ktorý nám morálne strašne veľa dal a dáva, ešte stále chvála Bohu dáva. A toto sa udialo. Týmto veciam sa musíme snažiť zo všetkých síl zabrániť. Takže ďakujem vám veľmi pekne, že ste to takto zorganizovali, že prišlo množstvo ľudí aj sem na Chorepu a aj množstvo mladších ľudí. Treba zasievať semienko v ľuďoch a vážiť si mier. Takže naša sloboda pred 80 rokmi bola kropená krvou. Vážme si ju, vážme si našu krajinu. Nech žije Slovensko a Slováci v ňom. Nech žije mier. Ďakujem pekne. Dovolte mi, aby som sa poďakovala starostke obce a pánovi poslancovi Národnej rady Slovenskej republiky za naozaj podnetné slová, hodné zamyslenia. Vážené dámy, vážení páni, program 80. výročia Slovenského národného povstania spestria partizánske piesne v podaní člena folklórneho súboru Vepor Viktora Brádňanského. Následne všetkých pozývam na krátku prechádzku k letnému kinu, kde budú oslavy pokračovať premietnutím slovenského filmu s tematikou Slovenského národného povstania. Zároveň vás všetkých pozývam na spoločenské stretnutie s malým občerstvením, ktoré pripravili pre nás všetkých organizátori tohto podujatia. No a ešte raz mi dovolte poďakovať pani naozaj Zuzane Mázorovej, že a jej dcére, že merali sem dlhú cestu a že nám trošku sprítomnili tie udalosti, ktoré sa tu pred 80 rokmi odohrali. Takisto mi dovolte ešte na záver poďakovať za organizáciu aj oblastnej organizácii cestovného ruchu GEMER. No a v neposlednej miere ďakujem vám všetkým, že ste si dnes našli čas a že sme si takto spoločne mohli pripomenúť udalosti spred 80 rokov. Želám vám ešte pekný večer, priatelia. Neplaš, milá, neplaš, darobný je
spravuje, regula vojenská švaných chlapcov spravuje. Kto ma nevychoval, ten mír rozkazuje. Jak to ma vychoval, ten leží v čiernej zemi. A to ma vychoval, ten leží v čiernej zemi. Čiernej, neoranej, hlboko kopanej. Zbaviť náš ľud bulárán, až za hranice Slovenska, ženie Nemcov partizán. Až za hranice Slovenska, ženie Nemcov partizán. Tak ďakujem vám veľmi pekne. Tak ja vás srdečne teda pozývam teraz na to spomínané občerstvenie a o 8. sa bude premietať film Vlčie diery priamo na miestach, kde sa reálne odohrávali bojové operácie v októbri 1944, takže to má veľkú symboliku. My keď sme toto organizovali, tak ja som hneď navrhol tento film práve kvôli tomu, že tam je spomínaný nie zrovna Klenovec, ale je tam spomínané bojisko pri Rimavskej bani, ktoré je nedaleko, ale bojovali na ňom Klenovčania a takisto je tam spomínaný aj Tisovec, takže srdečne vás pozývam a ja verím potom, že ešte sa dostaneme aj k tomuto. Tak príjemný večer zatiaľ. Ak dovolíte, ešte za organizátorov by som chcela povedať, že pokiaľ by niekto, alebo bolo by mu nejako ďaleko ísť k tomu letnému kínu, tak je pripravený odvoz, tak potom nech sa prihlási. Ďakujem. Ja zahlásim sa. Čestná stráž, pozor! Na remeň, zbraň! Krok vpred! Rozkod! Čestná jednotka! Pozor! Na remeň, zbraň! Rozkod!